Záhadná smrť v bazéne. Vy si myslíte, že by som ho zabila takto hlúpo? Vy ste bývalá reprezentantka v športovej streľbe. Odhalí premyslenú vraždu. Čo ak ten plavčík len predstieral, že pozeral porno? Tá vaša teória je fakt dosť komplikovaná. Stopy vedú nielen k Einsteinovi. Ukradli mi zošity s mojimi výpočtami. Ale až do ďalekej Číny. Zistí mi tam u vás, kto je toto. A vidíš, že nás tady 1,5 miliardy? Komediálna krimiséria. Ako ste spokojní s prácou Polície Slovenskej republiky? No! Einstein. V piatok o 20:40 na Wow.